Na raňajky ovsená kaša z ovoci, hej? Na obed kuracie meso, na večeru ľahší jogurt alebo šalát. To je detox jak vyžitý. Chlapci, pol kila som dal za týždeň dole. Mm-hmm, inak vidno. Vidno. A bôčik, kedy môžem jesť pečený bôčik? Bože, ty chceš žrať pečený bôčik? A nevieš za zločincom 100 metrov odbehnúť. Počkaj, moment. Počkajte. Áno, prosím. Ide? Naozaj? Príde? Oče, ďakujem, ďakujem. Ideme robiť oslavu pre šéfa. Ale Šimon je ešte stále náš šéf? Kým nevymenujú nového, tak áno. A prečo mu máme robiť oslavu? Lebo má narodeniny, haló. To fakt? To nemyslíš vážne, toto je ale jaká hamba. Ty nevieš, kedy má tvoj šéf narodeniny? Dobre, kto si to má všetko pamätať? Aj tak prišiel na nedávno. Ja som bol celé roky tvoj šéf. Hm? Kedy mám narodeniny? Hm? Kedy? Kedy mám narodeniny? Kedy mám narodeniny? Ja idem previsť domu. Ja si idem zapísať tú dietu. Jajca, kuchár, naspäť. Poďme. Naspäť. Otázka padla, chcem odpoveď. Kedy mám narodeniny? V lete, na jeseň. Na jar. V zime! V zime, ja som strelec vyšitý. Uprostred zimy. Padajte robiť tú výzdobu a ty mi zavolaj Lukašenka prázdnu. Inak, bude aj torta? No, to je otázka. Na tú vašu kondíciu, torta, bude aj torta. Bude. Idem k Chrabrenkovcom po nej. Toto musí byť oslava storočia. Šimon stratil elán a my mu ho musíme vrátiť. Najlepšie bude, ak to bude čokoládová torta. Šimon miluje čokoládu. Nevyškieraj sa už a už to malo byť dávno vybavené. Poďme, makám. A nemyslíš si, že my ostatní nevieme, čo má Šimon rád, hej?